Sobotný večer v Žarnovici patril starým hitom a ľudovkám. Postarali sa o to hneď niekoľkí umelci v dvojhodinovom programe Šláger paráda. V samostatných blokoch postupne vystúpil Martin Jakubec, Maja Velšicová, Duo Rytmus a Božanka. Okrem hudby sa každý z nich postaral aj o humorné slovo, takže o zábavu bolo postarané. Prevažne skôr narodení zaplnili v sobotu večer sálu kultúrneho domu. Nechali sa strhnúť chytľavými pesničkami a už od začiatku sa zapájali do programu. Dokonca niektorí si zatancovali alebo zaspievali aj rovno do mikrofónu. Na konci tí najaktívnejší odchádzali s CD-čkom a všetci s malým darčekom. No a túto skvelú parádu v kultúrnom dome v Žarnovici si aj vy budete môcť pozrieť v krátkom zostrihu v novom roku v rubrike Nekomentované.